som mal byť tak hlučný, jak boli hokejisti, tak by som prosil, keby plavci, ktorí sú tu so mnou, sa postavili a povedali takisto a potvrdili tie slova, ktoré vyrieknem a nejak naliehali na zastupiteľstvo, aby otázky, ktoré teraz uvediem, riešilo. Ak sa zavrie ak sa zavrie bazén v Slňave, Adely prevezme celý hotel. Bazén je stratový, z toho dôvodu bude uzatvorený. Eva slúži iba počas letných mesiacov. V 2007 roku sa Eva zatvorila. Mnohí z vás, považujem asi percento 95% ľudí v Piešťanoch sa naučilo plávať na Eve. Spomínajú na tieto roky, zažili tam krásne časy. Odstránila sa prevažne v celom území oblasti sa odstránila plavecká negramotnosť. To je obrovské niečo. Keď si spomeniete na váš mladý vek, keď ste chodili na vodu do prírody a nevedeli ste plávať, jaký zažívali strach vaši rodičia. My by sme chceli, aby sme mohli pokračovať v Piešťanoch vo výučbe plaveckých spôsobov, aby sme mohli pokračovať vo veľmi bohatej histórii plaveckých športov, kde sme dosiahli našimi Piešťancami až na olympijské medaile. Je tu fundované trénerské zázemie v Piešťanoch. Bolo by veľkou škodou, keby sme z tohto vinou toho, že není kde, není sú podmienky, odišli. Apelujem na vás, zástupcovia, aby ste v čo najkratšej dobe riešili vnútorný bazén. Letné kúpalisko slúži verejnosti, slúži vodným polistom. Keď sa dohovoria s plavcami, môže slúžiť takisto plavcom. Je nutné, naozaj veľmi nutné riešiť otázku bazénu. Prosím vás, aby ste sa pričinili o to, že keby aspoň Slňava zabezpečila bazén do doby, kedy by sa spravila rekonštrukcia. Keď už nemáme na nový bazén, zachráňme aspoň to, čo je. Umožníme aj naďalej pokračovať v tej tradícii, ktorá tu bola, ktorá je veľmi bohatá. Chcel by som vám pripomenúť, že z detí od 4 do 14 rokov okolo 1000 detí, to je prosím spočítané číslo, sa spraví plavecký výcvik v bazénoch Piešťan. 1000 detí. Spočítajte, koľko je to, jaké je to percento. 25% faktických detí, ktoré sú školopovinné, chodí do bazéna a učí sa. Učíme plávať deti v bazénoch, ktoré sú nevyhovujúce. Ja by som do bazéna, ktorý napríklad je Magnolii, učiť deti nechcel. Nechcel by som tú zodpovednosť zobrať na seba, že dieťa, ktoré nevie plávať, dám mu dosku a snažím sa ho rýchlo naučiť sa držať na vode. To je veľké riziko, vážení pánovia a dámy. Skutočne, prosím vás, apelujem na vás, nežiadam, ako niektorí športovci v Piešťanoch, ja apelujem na váš zdravý rozum a veľmi rýchle riešenie zimného krytého bazéna v Piešťanoch. Ďakujem vám pekne. Prosím o odpoveď, ktorú mi na moje vystúpenie dáte. Ďakujem. Ďakujem.